Nový model, na ktorý ste tak dlho čakali, Alba 525. Celozváraný hliníkový čln, určený na rybolov, rýchlosť a maximálne pohodlie. Trup je vyrobený z námorného hliníka, čo zaisťuje vynikajúcu odolnosť, spoľahlivosť a dlhú životnosť. Alba 525. Model Alba 525 v sebe spája obratnosť kompaktného člna s funkčnosťou a vysokým pohodlím väčších modelov. Užitočná nosnosť minus 537 kg bez započítania motora. Čln je stavaný pre závesné motory do výkonu 150 koní. Úhol kýlu na zrkadle minus 16,5 stupňa. Množstvo priestranných úložných boxov s celkovým objemom viac ako 900 litrov. Alba 525 je dokonalým univerzálnym riešením medzi kompaktnou Albou 460. A tá je väčšie modely v ponuke. V rámci štandardnej výbavy máte k dispozícii 5 prémiových farebných vinilových fólií. Prémiové sedadlá vybavené odpruženými podstavcami Nexo prinášajú výnimočný komfort aj počas veľmi dlhých dní strávených na vode. Predná odhadzovacia paluba obsahuje špeciálnu skrinku na prúty, do ktorej sa zmestí až 6 rybárskych prútov. V kokpite nájdete množstvo praktických priehradiek a úložných priestorov pre vaše osobné veci aj výbavu. Výkonný prívesný motor naplno odomýka potenciál lode Alba 525. Vysoká rýchlosť, skvelá obratnosť a maximálne istý výkon v akýchkoľvek poveternostných podmienkach. Dvojité konzoly s tvrdeným sklom vytvárajú pohodlné a bezpečné kormidelné stanovište. Alba 525 nastavuje nový štandard všestrannosti v rámci modelového radu lodí Alba. Dokonale vyvážený výkon, premyslená ergonómia a 100% pripravenosť tejto lode na použitie. Na dobrodružstvá na vode.